Mesto Poprad získalo nenávratný finančný príspevok na rozšírenie kapacity materskej školy na Podtatranskej ulici. Pôjde o dobudovanie prístavby vrátane stavebných úprav existujúcich objektov a interiérového vybavenia. Je to poprvýkrát od roku 1989, čo sa v meste rozšíri kapacita materskej školy prístavbou a nie na úkor existujúcich priestorov. Som veľmi rád, lebo po niekoľkých rokov mesto dostalo a požiadalo o dotácie z európskych fondov a bežným štandardom sa stáva, že už dvojročné deti žiadajú rodičia, aby išli do škôlky a tým pádom budeme môcť poskytovať takéto služby a bude to zase v prospech mladých rodín. Celková výška oprávnených výdavkov predstavuje viac ako 551 tisíc eur. Štát prispieva 95% a my 5%. Prístavba zahŕňa dve nové triedy s novým moderným vybavením. Pribudnú komplet so všetkým zariadením, čo k tomu patrí, to znamená WC, sprchy, bezbariérový prístup, kuchynka plus vybavenie kompletné pre tieto zariadenia a hlavne spojíme dve budovy, takže sa bude prechádzať z budovy do budovy priamo vnútri, nemusíme vychádzať von. V projekte je rovnako zahrnuté aj zasklenie prechodových chodníkov z kuchyne. My sme radi, že vytvoríme aj lepšie prostredie pre zamestnancov, pretože doteraz pedagogickí a nepedagogickí zamestnanci v podstate nemali miestnosť pre seba, nemali šatňu, nemali zborovňu. Tým, že pribudnú učebne, tak z tých priestorov, ktoré boli pôvodne sklady a teraz sú učebne, tak dokážeme urobiť priestor aj pre zamestnancov a tým pádom sa skvalitnia podmienky aj pre prácu. V materskej škole by mala vzniknúť aj trieda pre deti so špeciálnymi výchovnými problémami. Skúsime na západe po kompletnej rekonštrukcii, po prístavbe ponúknuť rodičom jednu triedu pre deti, ktoré majú naozaj vážne poruchy a musia byť v špeciálnych triedách. Materské školy nemôžu byť začlenené medzi bežnou populáciou, pretože nie je to pre nich vhodné. Prístavbou sa v predškolskom zariadení na sídlisku Západ rozšíri kapacita. Pomôže nám to kapacitne riešiť problém na Západe, kde je len jedna materská škola, kde tí rodičia vlastne majú väčší záujem. Pre deti vytvárame zhruba 44 miest nových, takže myslím si, že budeme vedieť pokryť podstatne väčší záujem rodičov ako teraz. A toto je prvá škôlka a samozrejme máme ďalšiu informáciu, že aj škôlka vo Veľkej by mala dostať dotáciu a tým pádom tiež sa takto rozšíriť. Podobnou duchu chce magistrát pokračovať aj v ďalších predškolských zariadeniach.